Jo, čaute ľudia, toto je moje prvé video so zvukom a dneska budem reagovať na Bigyho reakciu, ako si reagoval na to, že Moon si kúpil Lambo. Ja sa vrátim naspäť. Tak. A môžeme ísť kúkať. Ináč, ja si asi znižím kvalitu. Tak, to je jedno. Idem si znižiť kvalitu. To sa extrémne celkom. Kamo, to sa extrémne celkom. Hej, a pravda. Teraz budú ľudia hovoriť, že mi stačí si dávať. Wow. Dobre, super. Ja to ešte chcem aj cinkačku. Ale on má ešte ten veľký, to má úplne tak maličký. Keď takedy dosiahnem. Aha. To je pravda, extrémna. Za to chválim Bigyho, že to takto super povedal, lebo to je pravda. Môžete to hocito skryť a proste potom čo s tým budete robiť. Vlak stojí veľa. Proste inflácia. Takže, súhlasím.
To je pekné už len tomu, že je to v tej takej čiernej látke pekné. A proste veľmi sa mi páči. Už sa stiahni, prosím. Ty kokos, to je extrém. Wow. Čo? Mimochodom do popisu vám nebudem dávať video, musíte si ho nájsť sami. Buďte samostatní. Doriť to má 21 minút. To ja budem strihať 4 hodiny, ty kokos. Čo je z tohto? No. Takovýho jsem tam viděl a z toho jsem byl totálně vycákaný. To jako, to mi přijde neuvěřitelně smutný. Třeba tady tu Carbon Black barvu, to je To je pekné, to je pekné. to mi vypadá jako mega pěkně. Jako ta fialová je taky cool, ale na mě by to bylo Lamborghini Huracan Evo. Má to 5,2 litrový atmosférický 10 válec, ktorý produkuje 640 koní na všetky 4 kolesá, vďaka ktorému dokáže auto zrýchliť z 0 na 100 za 2,9 sekundy. To si robíš nič. To si brebe. Pekné, pekné. On vybral tú dlhú, hej? Mne sa páči najviac toto mesiačik. Aj munidlo. Ale asi mesiačik je najkrajšia značka podľa mňa. Viete čo, ešte pred značkou sa poďme pozrieť do interiéru. Ešte treba nastaviť, ktorá je jedna žiadna jedničák, takže dáme na poč. Jednou určite. Lampo asi ne, ale nejak. Je to vôňa toho nového, na vôňa nového auta, tej novej kože, kde je zaplatenie. A potom som dostal flashback na 2020, keď som si kúpil svoju Audi, dáme Hexter, zaštátujeme to, dáme štát. Pekný zvuk, pekný. Toto bude rozdelené na 3 časti, lebo už máme keby tretinu toho videa spravenú, že budeme to mať keby po poriadku, že tak 3 budú časti. Teraz budeme mať jednu, potom druhá a tretiu.
Takže tak, to by bolo z tohto videa všetko. Takže to by bolo fakt z toho videa všetko, takže opatrujte sa a kúkajte moje videá a čau!